Veľké zlisky. Takto. Dobrý. Ďakujem. Nejde tu. To sú tie kubiky? Stáno, to je kubik? Ja som dostal. Zuzá, koľko máš kubikov? Koľko máš? Ja mám 2 kubiky, ty máš? Co? Jasne. Vypadni s tou kamerou, ti hovorím, vypadni. I took a vow of peace. A ty jak si na tom? Kedy si Steka. dával naposledy? Ja to pikenko milujem. Krásne veľa ľudí tu je, bude sa krásť. Seberem kasu, seberem. Hovorím, keby sa len veľmi dalo. Človek nikdy nevie. Kde máš načať, poď sa tu, toto točne, debil. Poď si. No, začalo to tým, že zlyhala spoločnosť, v ktorej som fungoval. A úplne zbytočne som sa dostal do problému, aj keď som nemusel, ale som si to zlízol. A postavil som sa k tomu zodpovedne. A odpíkal som si trest vo výmere 15 mesiacov, nepodmienečne, v druhej nápravno-výchovnej skupine odňatia slobody. V ústave na výkon trestu a odňatia slobody v Levoči, čím som vyhral na plné čiare. A tým sa nemienim priznať, že trest neplní svoj účinok tak, ako by mal. Ale to povedali mnohí a takto to naozaj je, že v base sa nikto nenapraví. Autentické, ne? Točíš už? Hej, no dobre. Vieš, čo bolo najhoršie? Ja keď som videla moju mamu, keď prišla za mnou do basy, do väzby. Bože, jak plakala. Bože, jak ona plakala. Vieš čo, vtedy som myslela, že sa prepadnem pod zem. Až potom prídeš na to, že koľkým vlastne ľuďom ubližíš. To, že sebe to už bereš ako tak, že proste nejako to strebeš a
to oklepeš a ideš ďalej, vieš, pokiaľ si silná osobnosť svojím spôsobom, hej, že ťa nepoloží hocičo. A mi to bolo ľúto, strašne som sa hanbila, ty vole, strašne, že vlastne moja mama musela sa dožiť toho, že musela prísť za mnou do väzby, vieš, že proste... No po prepustení z väzby sa môj život akože podstatne zmenil. Odsťahoval som sa z Košíc a žil som chvíľu a snažím sa zaradiť do normálneho života. Jak nás chytili, to bol taký, to predchádzalo tomu strašne veľa. Ja som povedala, že trebalo by prestať na chvíľu, že dať si pauzu a tak, a hovorila som mu v stredu, hovorím, že tak to pôjde dole. A on, ale prestaň. A vo štvrtok mu hovorím, tak to pôjde dole. A on, ale prestaň. Chytili nás vlastne na byte, na ktorom som varil skoro celý čas. Tie okolnosti boli také, že bol tu piatok večer. Piatok vlastne je asi pre policajtov taký najlukratívnejší, lebo v piatok ľudia najviac nakupujú drogy a počítali s tým, že teda bude mať hotový tovar. V piatok sme vybavili si nejaké prachy na to, aby sme mohli niečo zbuchať, navariť. Čo piatky sú najstrašnejšie dni, lebo v piatok, keď niekto varí, tak väčšinou v piatok sa robia razie. Ako to je to zaužívané, neviem prečo to nezmenia. No ale zhodou okolností sa stalo to, že mi chýbala jedna chemikália, tak som išiel pred dom čakať kamaráta, ktorý mal prísť na aute a mali sme ísť po istú zložku toho niekam. No a už vonku zastalo auto, vybehli 4 chlapi z polície, ma chytili. No a išli sme pomaly do bytu potom. A na to zrazu počujem kľúče vo dverách, ja som myslela, že sa vracia. A zrazu mi to nabehlo asi 7 policajtov, ale tak sa rozprchli po byte. To bolo dačo strašné, ja som bola v takom nemom úžase, že ja viem to, čo je toto. Našťastie nemuseli vykopávať dvere a vošli vlastne normálne mojimi kľúčmi. Čo môžem také povedať? Najprv som ležal na zemi a vlastne 15 ľudí vlastne prehľadávalo byt, fotilo a spisovalo veci, našli tam vlastne všetko na výrobu pervitínu. Bolo to vlastne, tá výroba bola asi v polovici, takže bol vyrobený akurát efedrín, ale nebolo to dokončené. Oni sa pýtali, že kde to máme a my tak sme sa zasmiali, hovoríme, ešte sme ani nezačali. A oni boli z toho tak v piči, lebo oni takí, nemáte ani piko, ani ganžu, ani lovet, a čo s vami urobíme? Tak aspoň labak nám zbalili, no. To sa riešilo asi do noci do 12. a neskôr nás odviezli na políciu a neskôr sme strávili asi pol roka vo väzbe. Ja som tam bol za krádeže. Jak milé sebereška sú. A k tomu dňu, čo ich zobrali, bol to jeden z mojich takých smutnejších dní, ty koky. Nechcel som to ešte vtedy určite. Ale ani by som to nechcel ani teraz, ani nikdy, aby sa to stalo.
Nerobili nič zlé, podľa mňa. Podľa zákonu asi, hej. Už ich vidím, už sem idú. Už ich vidím, už sú tu. Je, Janco Král. Smažky, pikery, 5-kiloví chlapci. Smažky, pikery, 5-kiloví chlapci. Smažky, pikery, 5-kiloví chlapci. To sú tí efedrínoví a fosforoví chlapci. Nepoznajú spánok, lebo sú to chorí chlapci. Lutujem ich, bývali to takí dobrí chlapci. Lenže každý vie, že piko mení hodnoty. Niektorí kvôli nemu chodia fajčiť kokoty. Iní zase kradnú a keď prídeš z roboty, zistíš, že ti v pivnici chýbajú kompóty. Príde noc, vtedy sa začnú zbiehať. A kto chce s nimi žiť, ten musí s nimi spievať. Majú v piči ujebu všetko, čo sa dá predať. A keď sa to nedá predať, tak si to môžeš nechať. Už ich vidí. Keď môžem povedať niečo ku tej obťažnosti výroby, tak výroba je jednoduchšia ako... Jednoduchá, najjednoduchšia vec, to ešte aj policajti boli z toho úplne v prdeli, že akým jednoduchým spôsobom sa toto všetko dá urobiť. Že proste boli normálne v úžase, aké dostupné sú všetké komponenty na výrobu tejto sprostosti. Teraz odstupom času sa na to pozerám aj tak, že určite keby som bol nejaký zákonodárca, tak by som určite sprísnil opatrenia, ktoré by zamedzili proste dostupnosti chemikálií a vôbec liekov v lekárniach. Dobrý, ja by som vás poprosil 5 balíkov Modafenu. 5 balíkov Modafenu. Dva len? A to čo idete robiť s ním? Chorí sme všetci v rodine. Alebo máte ich viac ako 5? To tak nenápadne pýtate, že jedine, že pôjdete vedľa ku kolegyni a kolegyňa má vedľa aj Modafen. Dobrý deň. Poprosím vás, budete mať Modafen? Tak by som poprosil 10 balení. Skvelé. To sú veci, ktoré človek kúpi bežne normálne v obchodoch so stavebným materiálom, s nejakými farbami, lakami a takéto sprostosti, takže je to úplne veľmi dostupné a myslím si, že mali by s tým niečo robiť. Tak k vareniu som sa dostal tak, že dlhé roky som si drogy kupoval
A tým, že vlastne som na to potreboval veľké peniaze, som si to vlastne chcel zjednodušiť a dal som sa dokopy s ľuďmi, ktorí pervity vyrábali. No a prišiel jeden kamarát a hovorí, že mám niekoho, ktorý vlastne, keď nemá kam ísť, zbuchať veci, či by nemohol prísť ku nám. Učil som sa pri nich váriť vlastne, pol roka najprv u nás býval várič. Takže prišiel sem, tu varil istý čas, potom sme ho vyhodili, lebo to už bolo ťažké, to už bol ťažký humusák. Najprv som sa vlastne učil len vyťahovať efedrín a vlastne on robil tú dôležitejšiu časť. Potom prišiel druhý varič. Aj ten varil istú dobu sem, tu. Aj toho sme vyhodili, bo tiež bol humusák. Ja som zháňal peniaze, lieky a hlavne priestor som mu poskytoval. A potom prišiel tretí varič. Aj ten varil akože tak, že proste len sem tam. No a po dlhšej dobe, keď som už videl, ako sa to robí, tak som sa odvážil už vlastne skoro celé to robiť sám. Nakoniec som to už celé sám spravil a už potom som ho nepotreboval. Tak sme to zvážili a potom začal variť. Tak sme si varili, no a to bol koniec. To bol ťažký koniec. Takže to škvarili prakticky, lebo to normálne ako kašička meščku. A potom pripekali, miešali, trepali, až kým sa nakoniec vytrepali. Ale bavilo im krásne. Niekde tu nastal. Predstavte si takúto banočku, žiarovku stovku, ako už takto jemne. A sporáčikom bol niekde tu na. Potom preskočil sem. Robil všelijaké mixovačky. Ako správny barman. Zase prišiel sem. Robil nejaký ten hodík do toho. Čip. Až nakoniec prišla finálna fáza. A potom to šňupali a neviem čo všetko robili. Jedli to. No nazdar, tak vítaj u mňa. Pôjdeme do temna.
Musím s ním trošku aj pracovať, už 50 eur z toho som mal aj niečo. Takže daj to potom na YouTube, potom na Facebook. Že čím viac si na Facebooku, viac stračíš priateľov. No poď, poď do hry. Raz aspoň. Ani raz. Vieš, ak budeš byť ženu. Vieš, koľko na to ja to nepotrebujem. Tu som ti robil za 50. No prečo tam na soda ten zachopatený, ty kokos? Lebo mali vybalovať, ako som sa strel. Jo, toto si nemusel, aby som myslel. Pervitin naozaj vie človeka na začiatku veľmi očariť a vie človeku dodať odvahu a vie človeku zrýchliť myslenie a myslí si vtedy človek, že všetko dokáže. Všetko na tom vieš riešiť, všetko vieš, všetko je jednoduché. Rozmýšľaš 3-krát rýchlejšie ako ostatní a vlastne v podstate rozprávaš aj rýchlejšie než ostatní, aj premýšľaš a vlastne niekedy aj vieš, že čo budú hovoriť, vieš. Si aplikovali tú drogu, neprešlo ani no, malá doba a ľudia prebrali za tú dobu, pokým si zafajčili jednu cigaretu, milión debát a niekedy som nestíhal chytať tie myšlienky, ktoré oni prebehajú, ale oni v tom boli zbehli úplne. Ale je to asi najväčší omyl na svete. Je to tak úplne, ako keby si žil v animovanom filme. To je fikcia nad fikciu. Je to asi najväčšie zlo na svete a človek, keď to začne brať, tak nechce prestať a keď už nemôže, keď už teda to berie ďalej, tak už ani nemôže. A je to nie len zlo pre toho človeka, ktorý berie, ale ničí všetkých okolo seba. A keď vám možno nezáleží samých na sebe, tak nech vám záleží aspoň na ľuďoch okolo seba. Pokiaľ sa alkohol bude piť, tak dovtedy sa bude aj fetovať. Ja si myslím.